Dobre, poď. Zodvihni to pekne. Dobre, púzďačka a pobehni. Dobre, letíš, paráda. Všetko je OK, letíš si dopredu, hej? Rovne, snaž sa udržať smer, pozeraj sa, kde je ten kurt, na tie kurty smerom leď. Keď ťa bude hádať, len jemne pribrzdi ten padáčik. Na tých 20% môžeš ho mať kľudne pribrzdený, hej? Malinko pravý, tak, lebo fúka zo západu, hej, trocha ťa bude znášať do tej strany ľavej. Dobre, a letíš si takto, ako letíš, stále dopredu. Predu pri tých kurtoch je maroš, hej, takže snaž sa troška ľavý si daj, troška ľavý a ponad ten les, leď rovným letom dopredu. Dvíha si ho, pribrzdi jemne. Jemne pribrzd a drž si ten smer. Letíme stále dopredu. Pravý, malinko, pravý. Troška ti ten smer ušiel. Na tie kurty sa snaž udržať si smer. Dobre, a spravíme pravú zatačku o 360. Hej, nahni sa na pravú stranu, zatiahni na 50% a celé kolečko. Pekne, pozeraj sa cez ucho padáka, si kontroluješ ten náklon, aby si nebol veľmi naklonený tak a držíš tú pravú a otoč sa o 360. O 360 pekne. Tú druhú ruku len jemne maj pribrzdenú, aby si cítil tlak v tej riadičke a celé kolečko pekne spravíš. Hej, po vetre ten padák tak nereaguje, takže musíš chvíľu počkať, kým sa otočí tak. Dotoč sa zase o tých 360, na tie kurty sa otoč znova. Hej, ten vietor ťa teraz trocha zniesol, tak zase pravý. A rovno teraz na kurty. Rovno smer kurty. Hej, rovný let, dopredu, vyleď si. Dobre, letíš si stále dopredu týmto smerom. Všetko je v poriadku, užívaj si to, hej? Všetko je v pohode. Fúka nám vietor, hej, ale to je v poriadku. Keď ťa nehádže a chceš, aby ti to letelo dopredu, tak ten padák môžeš úplne odbrzdiť, hej, aby ti si letel dopredu. Dobre, drž si ten smer viacej pravý, leď dopredu.